Martin sa vyprázdňuje. Pred rokmi by sme tu napočítali aj 60 000 obyvateľov, teraz je to tesne pod 50 000. Ja som v gastre už ako brigadička niekoľko rokov a je citeľné, že tých ľudí je menej. 28-ročná Nikola ostala doma, lebo tu má prácu, inak by vraj asi odišla. Ja si myslím, že tie príležitosti pre mladých a celkovo, že to mesto tak nežije ako možno v minulosti. Ako sa hovorí, zdochol pes. Je to čoraz horší, zanedbaný Martin, príležitosti málo, takže treba niečo s tým radikálne robiť. Nie je to však len o prázdnych podnikoch či opustených lavičkách na námestí. Ak mesto bude mať pod 50 000 obyvateľov, na podielových daniach dostane menej peňazí. Martinu hrozí výpadok 3-4 miliónov eur. Pravda je taká, že deti sa nerodia, starci odchádzajú a jednoducho jediná cesta je naozaj zvýšiť pôrodnosť. Časť poslancov na dnes zvolala mimoriadne mestské zastupiteľstvo. To sa však ani nezačalo. Chceli prerokovať, čo mestu hrozí. Väčšina sa neukázala, takže sme boli neuznášania schopní. Ja si nemyslím, že keď je mesto Martin v takejto situácii, že si môžeme dovoliť takéto zaháľanie. Robíme všetko preto, aby tí obyvatelia, ktorí tu v meste bývajú, nie sú prihlásení, aby sme ich identifikovali a aby sa prihlásili na trvalé pobyty.